Tak je tu opäť môj Oka podcast, no a dnes moje pozvanie prijala skvelá slovenská herečka a moderátorka Bibiana Ondrejková. Bibka, vítaj u nás doma. Ďakujem, teším sa, že si s tebou môžem dať Oka kávu. Mne je cťou a trošku som sa aj zamyslel, že moderátorka a herečka, ty si skvelá aj moderátorka, aj herečka, takže čo viacej v tebe tak prebíja, povedzme, tie tvoje ambície ľudské aj profesné? Keď som dostávala, alebo teda dostávam túto otázku už dlhodobo, tak to vždy záviselo od toho, že čomu sa práve venujem. Lebo ty to veľmi dobre poznáš, že náš život, aj profesný, že to je taká tá mozaika všetkého možného a úžasné, že väčšinu z toho robí to, čo nám chutí a čo nás baví. Takže keď som ešte bola aj členkou nejakého divadla, alebo viac som hrávala aj ako hosť v rôznych divadlách, tak to bolo podľa toho, že čo som práve, v čom som bola ponorená. Ale keďže teraz som teda veľmi často v ranných novinách na Jojke, tak teraz prevyšuje asi to moderátorské. Ale popravde, ja som tam chcel dodať, že aj výborná speváčka. My sme ťa mali v show Všetko, čo mám rád v silvestrovskom špeciále. Odtedy ja sa považujem za speváčku v tvojej kapele. Si naozaj výborná speváčka. Takže to všetko sa nejak dedilo v tvojom prípade, alebo ako to prišlo? No, mňa toto spevacké tak skôr tak preskočilo. Teda to je, presne to myslím, že dnes Bruno povedal niekde, keď sme sa stretli, tak alebo niekto iný z mojich kolegov povedal, že keby som ja vedela tak spievať, ako by som chcela, tak to je presne môj prípad. Och, keby som ja vedela tak spievať, ako by som chcela, to by teda inak vyzeralo. Moja babička, Betka Štrosová z dedinky Čári na Záhori, bola obdarená talentom. Ona bola perfektná herečka, perfektná organizátorka všetkého možného, písala krásne texty, aj veršované, aj prozaické, skladala hudbu a krásne spievala. Vieš, že tie geny tak skáču, že op generáciu. Preskočilo ma to až na moju dceru Gretu, lebo ja to spievanie teda by som viac chcela, ako a už som odhodila také okolo 50-ky, už som odhodila také tie zábrany a robím to a snažím sa a spievam, kde sa dá, aj v takej našej teraz takej show, ktorú robíme, takej hudobno-zábavnej, ale teda myslím si, že toto spevacké a to hlavne to ušné, teda tie dobré tóny, lebo ja aj spievam, aj o dušu spasenú, len ja niekedy to úplne nepočujem, alebo úplne až tak často. A v tomto je bohovská moja dcera Gretka, ktorá perfektne počuje, fantasticky ladí, vie, cíti, spieva. Spomínala si nejaký interaktívny hudobný projekt. Čo je to za projekt? Je to Koštovka, interaktívna, hudobno-zábavná hrava show, ktorá vlastne vznikla tak náhodou. Môj priateľ a kolega, líder skupiny Funny Fellows, Roman Feder, okrem iného, čo ľudia možno aj nevedia, aj výborný herec, aj všetko možné okolo. On a ja pravidelne účinkujeme alebo spolupracujeme s Medzinárodným divadelným festivalom Vianoce v divadle na Myjave začiatkom decembra. No a oni tam koncertujú, ja tam moderujem terasu Slávy a raz sa stalo, ešte to bolo pred covidom, obdobie pred covidom, obdobie po covide, tak pred Kristom a po Kristovi, tak vtedy vlastne mali účinkovať a hrať v naplnenej sále, ja neviem koľko miestnej, 300, možno viac ako 300 miestnej, herci z Českého národného divadla, ktorí už tam mali postavenú scénu a už sa teda čakalo na ich príchod. Len to je, ten festival je na začiatku decembra, vtedy bola Poľadovica a už teda bola plná sala ľudí, keď prišiel za nami vystresovaný riaditeľ festivalu Franky Kňazky, ktorý povedal, že chodte na to javisko, lebo herci budú minimálne hodinu meškať. Dal to tak kopaničiarsky. Áno, my javak. A my sme si s Romanom povedali, a už nás tam strkala, my, že ale čo budeme robiť, veď nemáme čo robiť. Roman zobral svoju trúbku, na ktorú hrá, ja som zobrala túto basničkovú knižku moju. Vyšli sme na javisko, ešte sme si po ceste hovorili, že čo spravíme, ako začneme a tak. Sme si povedali, nech sa deje vôľa Božia, nech sa stane, čo sa stať má. Roman vyšiel, začal dúpať po scéne, ja sa ho pýtam, čo robíš. On hovorí, zanechávam stopu na českej divadelnej scéne. A vlastne odpalili sme taký hodinový improvizovaný program s divákmi, na ktorom sa diváci smiali a vtedy nám Franky povedal, a toto tu chcem každý rok. A tak sme si povedali, že dobre, vylepšili sme to, samozrejme, dali sme tomu hlavu a petu. Máme program Koštovka, ktorý má aj svojho hudobníka, pravidelne s nami hráva, za klavírom nás prevádza Pali Bodnár, skvelý muzikant, no a my máme vždy nejakých hostí. A tým sme vlastne najprv sme chodili na Koštovku, potom v lete zase na taký letný festival do vinárstva Dubovský Grančič, ktorý sme vlastne tam sme na náš podnet, tam vzniklo také divadlo vo vinárstve nádherné. Vy ste tam ešte nehrali? Neboli sme tam. Mali by ste tam prísť? Musíme to nejako vymyslieť. Považuj za vybavené. Je to perfektné. Je to fantastické. No a okrem toho sme chodili kade tade a teraz od tejto divadelnej sezóny vlastne od októbra sme si našli zázemie v malej sále Domu kultúry Ružinov, kde hrávame Koštovku tak raz do mesiaca. Teraz najbližšie budeme hrať až v marci, 18. marca a vždy máme iných hostí. Teraz budeme mať Maja Miezgu a Aničku Šiškovú a vždy
je to proste, hráme sa aj s divákmi, ktorí naberú tú odvahu, chcú sa hrať. Tým, že spolupracujeme s týmto vinárstvom, tak každého diváka čaká čaša výborného vína. Osobné darčeky nosia títo naši hostia, takže je to celé také prepojené. Niekedy sa smejeme, niekedy sa tam trošku aj plače. Takže je to super, nás to strašne baví. No a okrem toho sme teda na tomto mieste našli aj zázemie pre naše predstavenie Všetko o ženách, ktoré sme hrali podobne ako iné predstavenia, napríklad v zoskupení Olga Belešová, Roman Pomajbo, Štefan Martinovič, sme hrali predtým v divadle v Podpalubí na lodi. Mm-hmm. Ale to divadlo vlastne v čase covidu skončilo, žiaľ, takže teraz sme našli zázemie tam. Ale ty si taký multifunkčný človek, pretože doniesal si sem aj knihy. Nevedela teda som totiž to, čo... Nestáva často. Áno, že čo sa budeš so mnou rozprávať. Ja som si, že čo keď ten Ondrej bude chcieť, aby som spievala, napriek tomu teda, že rada, tak som, že radšej ja ti prečítam básničku. Takže čo sú to za knihy, prezrať? Toto sú rozprávkové knihy. Moje rozprávky o dievčinke Julke, vlastne toto je prvá, toto je druhá. Sú to vlastne tiež také rozprávky, kde nabádam ľudí nielen k tomu, aby si ich navzájom čítali, ale je tam aj plno zaujímavých otázok, takže minimálne to nabáda rodičov alebo tých, ktorí čítajú tie rozprávky deťom, ktoré čítať nevedia, alebo naopak, lebo napríklad táto je zameraná aj na to, aby deti čítali tie rozprávky svojim starým rodičom, tak tam je plno otázok, napríklad keď tam, čo ja viem, že prečo žmurkajú na seba svoji rodičia, opýtaj sa táta aj mami. Prečo? A tak opýtaj sa. Prečo ty žmurkáš na svoju ženu? Povedz mi. Mám bočné úmysly. Takže a je to taká tiež interaktívna knižka, to obidve, lebo všetky tri vlastne dizajnovala a ilustrovala úžasná žena, akademická maliarka Veronika Gabčová-Lučeničová. A my sme si povedali, že nech si tie deti do tej knižky lepia, kreslia, vyfarbujú, nalepujú. Môžem a vlastne nech sa páči. Aj v obrázkach sme sa posunuli aj v rozprávkach, lebo táto ružová, to je taká pre menšie deti a teda aj tie kresby sú také, ja tomu hovorím, že vymalovávankové, také vlastne realistickejšie. A v tejto druhej už aj tie dievčatá, tie hlavné protagonistky vyrastli a aj v tých obrázkoch sme sa posunuli, že okrem toho reálneho, tam sa Veronika pohráva aj s abstrakciou a teda aj takýmto spôsobom sa snažíme vlastne nejakým spôsobom viesť alebo inšpirovať deti k tomu, aby trošku aj inak vnímali to výtvarné umenie. Pripravujeme aj tretiu, rozprávky o dievčinke Julke, sestričke Bertičke a psíkovi Bonifácovi a tam to bude zase úplne iný aj výtvarný štýl. Krásne. No a tá tretia kniha, ktorú si sem donesla? A toto je vlastne moja knižka, básnická zbierka Len tak zľahka, kde sú moje básničky rôzne a všelijaké o láske, o zrade, ale končí sa to väčšinou vždy dobre, tak ako v živote sa to končí dobre. Ja ti zahrám zvučku. Dobré. Nedeľná chvíľka poézie. Keby sa dal preskočiť čas reku, chcem si sedieť na lavičke v dôchodcovskom veku. A už sa neplašiť, nelietať, neskákať, pre lásku obludnú už nikdy neplakať. Len tak sedieť a dívať sa na strom, čo pohladí mi dušu, a zabudnúť na psy, čo štekajú a kúšu. A na tej lavičke sedí sa krásne a všetky trápenia sú iba farbičky takejto básne. To som dala začiatok a hneď som skočila na koniec, ale medzi tým je tam toho oveľa viac. Napríklad, že veď aj múdra dôchodkyňa vie, že život nie je svinia. Vie, že sa len ako blázon nezmyselne ženie a že nám prichystá občas prekvapenie. Krásne. Krásne. No klobúk dole. Ja som celkom taký, že šokovaný z toho, čo všetko vieš a čím všetkým si obdarená. Ja si myslím, že ty mi veľmi dobre rozumieš, lebo ty sa v tom tiež pohybuješ a ideš z polička na poličko, ak hovorím o tej mozaike a je to krásne farebné. Takúto nádhernú poéziu písať neviem, teda to sa priznám. Ty a moderovanie, ja obdivujem na tebe aj ten taký moderátorský šarm, s akou ľahkosťou to zvládaš v raných novinách niekoľkokrát naživo, ale aj tak všeobecne, keď ťa vidím niekde moderovať. Dá sa to naučiť, alebo to prišlo nejak tak spontánne sama v tvojom prípade? Asi sa dá všetko naučiť, ale dobre je, keď je to teda, keď to máš tak dané. Ja si myslím, že toto mám tak dané. Ja si myslím, že som celkom výrečná a že viem cítiť tú energiu s divákmi, či už to poslucháči alebo diváci, alebo proste to je jedno, aké je to publikum. Dokonca aj keď niekedy moderujem niečo tak akože do steny, že vlastne tam bude iba kamera a tých divákov nevidím, tak ja si ich predstavujem. Takže to si myslím, že som celkom taká obdarená. Ďakujem za to. A teda zažíva, že povedzme nejaké trapasy v rámci živej produkcie? Úplne pravidelne. Ja sa na to vždy rád pýtam hostí, tak aspoň jeden daj.
Tak čo ja viem, akože ich je samozrejme viac, ale teraz mi napadol taký jeden, ešte keď som bola dávno som pravidelne spolupracovala s takou jednou nadáciou, ktorej hosťom bola napríklad aj Lucka Bíla, pravidelne pre nich spievala a ten výťažok bol pre vlastne spoločnosť jednu takú kozmetickú a pre tých, ktorí bojujú proti rakovine. A ja som teda mala privítať na pódiu tú generálnu manažerku pre Čechy a Slovensko, čiže bola to veľká kapacita. A keď sme mali generálku, ona sa volala pani Bradovková. A keď sme mali generálku, tak ja som si tak akože robila takú srandu a som proste tam žartovala všelijako nemiestne, čo sa nemá. A ja viem, že to sa proste nemá. Už teraz aj po vlastnej skúsenosti. A ešte Lucka mi hovorila, že však nech si dám ten scenár na jej stojan, že ona to vtedy nepotrebuje, že ja nepotrebujem scenár, že ja som pripravená. Ale pre istotu som si ho dala a už to celé začalo. V hľadisku boli všetky možné československé celebrity a tak. A ja som začala. A teraz som prišla. A teraz vítam na javisku generálnu riaditeľku. Povedala som celú toto. Pani... A teraz mi išli všetky Cicková, Štuplová, Ceckata, všeličo, ale toto mi nenaskočilo. Pozrela som sa na ten stojan, ešte som sa, že fuj, chvála Bohu, že tam mám ten scenár, ale poznáš ten stres? Ja neviem, či to bolo reflektorom alebo môjim stresom, že som videla len také hviezdičky a nevedela som to prečítať. Stal sa trápas ten, že ja som to meno proste nepovedala. Začala som ešte raz celé odznova. Všetci vedeli, že proste je zle. Spotila som sa totálne. No a nakoniec mi to nejako naskočilo. Anjeli, strážni moji svatí, ďakujem vám, že ste pri mne sa nado mnou zľutovali a nakoniec som to dala. Na minulé po koncerte v Prahe zastavila jedna Pražanda a hovorí, vím o vás všechno, kolik máte let, kolik máte deti, kdy ste vydal první desku, ja sleduju vaši televízny požady v slovenskej televíze. Ste opravdu boží, pane Kudrnáči. A tak mi sa pravidelne stáva, že mi povedia, že pani Katka a milia si ma s Katkou Brichtovou. Katke zase hovoria, že som to ja. Čo teda ale máte v sebe taký podobný temperament? To zasa musím... Asi áno, my sme spolu aj veľa povedať. Robili, lebo naše také moderatorské začiatky, aj herecké. My sme sa stretli ešte ako študentky ona na VŠMU a ja ako konzervatoristka v rozprávke Popoluška a princ v Národnom divadle. Tam tiež som mala skvelý začiatok. Antré do hereckej profesie na javisku Národného divadla. Otvárala som tú rozprávku, ktorú režiroval Lubo Paulovič a mojou úlohou ako mesiarky bolo prebehnúť cez celú diagonálu DPOH a povedať dievčatá, dodnes si to pamätám, tam predávajú princa. Prišla premiéra. Ja som sa rozbehla, javisko mi bolo malé, spadla som a pristala som presne na šťastie, teda hneď vedľa prvej stoličky na rohu. Tak som to dopovedala, spadla som a taký otecko, že tam sedel so svojou dcerou, mi ma tak pohľadkal po hlave, že ach bože, chuďatko, čo vám to narežírovali. Ja som sa otriasla, vyskočila som na javisko a pokračovala som. Takže tam sme sa s Katkou Brichtovou stretli a potom sme vlastne tak veľa spolupracovali, robili sme veci a vtedy práve začalo vysielať prvé súkromné rádio, Rádio Twi. A my sme vlastne išli na konkurs, spravili sme ho, tam sa začala taká naša spoločná spolupráca na mnohých projektoch. Takže to chápem, že vtedy si nás ľudia mýlili, ale dnes sa priatelíme, ale už spolu dávno nepracujeme a aj tak na spoločných projektoch, teda aj tak si nás ľudia mýli. Na ktorého z tých hereckých kolegov, s ktorým si mala tú možnosť spolupracovať, spomínaš najradšej, povedzme? Nedá sa povedať najradšej, lebo neplatí to, že ty to asi vieš tiež z tohto fachu, že ľudia zvonku si myslia, že proste aký sme my, ja neviem, že koľko závisti, koľko nevraživosti a tak je v tomto fachu. Ja to vôbec nemyslím, mám úžasné priateľstvá. K mojim priateľkám patria Zuzka Tlučková, Eva Pavlíková, Jana Bitnerová, ktorá je skvelá herečka v Paríži. A teraz by som mohla menovať plno žien napríklad. Mali sme krásnu inscenáciu a sme napríklad robili v štúdiu L plus S so Zdenou Studenkovou, Mírkom Nogom a plno takýchto súputníkov mám vlastne vo svojom okolí ľudí, ktorých milujem a ktorí sú teda moji veľmi blízki ľudia, takže a sú to teda aj kolegyne a kolegovia z branže. Ako ty relaxuješ? Čo je pre teba najväčším oddychom? Tak toto teraz... je veľmi dôležité v živote. Som si to nedávno uvedomil, keď sme mali nejakú koncertnú šnúru, že je veľmi dôležité vedieť oddychovať. Tak ako oddychuješ ty po celom tom množstve aktivít, ktoré máš? Mám ja výbornú takú schopnosť, že dokážem spať kdekoľvek a v akejkoľvek polohe, čiže je mi to jedno, že či to je nejaký dopravný prostriedok alebo doma, alebo či je ako odchovankyňa konzervatória. Bývala som vedla na internáte, kde z jednej izby zneli husličky, z druhej klavír, z tretej neviem čo. A takže tam som dokázala spať, takže to dokážem. Mne hluk nevadí, práve naopak. Ma tak uspávajú tieto také zvuky, že mám to rada. Takže spánok určite.
svete. Odkedy vysielam ranné noviny, tak to kedykoľvek môžem, tak vtedy bezbázne a Hany. Prišla si na to, aká je to zácnosť. Áno, viem, že to nie je strata času. A potom také tie klasické veci, že prechádzky napríklad, aj keď sa mi nechce, a potom sa prekonám a idem a vrátim sa s vyvetranou hlavou. Ja som saunomaniačka, čiže zároveň výrazná labužnička, čo je na mne teda aj vidno, žiaľ, ale jediná vec, ktorej pred jedlom dám prednosť, tak to je saunový svet. Cestovanie milujem, oddychujem, debaty s priateľmi, a také tie klasické veci. Pekné. Mm-hmm. Ja by som v závere veľmi chcel, keby si niečo zaspievala v mojom podcaste. Oka podcast je aj o tom, že naši hostia čas od času aj spievajú. A keď tu mám takých vzácnych hostí, ako si ty, nakoniec každý jeden je vzácny, ale nie každý jeden chcel spievať. Aha. Tak keby som ťa veľmi, veľmi poprosil, čo by to bolo? Tak ja neviem, ty si pamätáš tú pesničku, čo sme, tú Hegerku, čo sme hrali vtedy? Pamätám. Vtedy, len aká to bola tónina, to bol červený? Myslím, že to bol Démon. Hej, alebo nebol to F-dur? Alebo... Tak mol, čiže demol. Áno, ďakujem, vidíš, to je to. F-durom, hej. Občas lásku volám gilotínou, chutí ako trpké víno. Už je to tak, to sa stáva. Čo s tým? Prináša nám strasti nedozierne, miesto nežnej lásky vernej, iba cit, čo pokulháva. Preč s ním? Niekedy sa láska spolčí s diablom, zhorí s lístím, ktoré spadlo, ktoré na strom nenavrátiš. Vidíš, musíš chvíľu počkať, mráz sa stratí, slnko náladu nám vráti. Tarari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 
stáva, chcem ďalej pre ňu žiť. A stále viac ma ovláda a páli, ten oheň neustály, nechcem bez nej byť. Olé! Krásne. Záver taký patetický, vždy to tak rád teda uchopím. Ty a tvoje nesplnené sny, tvoje vízie, tvoje plány, to, po čom túžiš v živote. Veľa sa ti v živote splnilo, ale vraví sa, že človek, ktorý nesníva, ten stratil zmysel žiť. Ja som sa zamilovala do chorvátskeho ostrova Krk, kde teda trávim leto a aj... A ja, tak si budeme rozumieť. Tak my tam v Púnate na podiu účinkujeme. No. Dobre, stretávame sa tam, viem, kde tam predávajú najlepšiu zmrzku a najlepšiu kávu. Počujete to všetci, dávam svoje ostrove. Slovo. Pozdravujem zmrzlinára Imka. No a môj sen je tak, že proste sedieť tam, tráviť tam čas, možno prenajímať nejaké domčeky, starať sa o ľudí a tak, to je jedna vec. No, hrozne by som chcela byť spevačka. Neviem, či tento sen sa mi splní. Chcela by som mať svoj šanzónový večer, na ktorý by ľudia chceli prísť. A tá sála, kľudne by to mohla byť aj nejaká malá sála, by praskala vo švikoch. A teraz takých hereckých, tak by som si rada zahrala s nejakým dobrým režisérom, napríklad s Petrom Bebiakom, u ňu pod jeho taktovkou alebo tak. A tých snov mám oveľa viac. Tvoje céry idú v tvojich šľapajách. Áno. Jedna je speváčka, tá druhá? No, Biba, tá študuje, tá staršia, študuje politológiu v Boloni a je výborná moderatorka. Ja som na to prišla vlastne, až keď odcestovala ona do zahraničia, ale ona je proste pohotová, perfektná, vtipná, vážna, vie ísť do hĺbky, nie je povrchná a na rozdiel teda odo mňa plynule aj v rôznych jazykoch. No a Gretka, ja by som strašne rada povedala o nej, že je spevačka, lebo je výborná spevačka. Teraz je aj nominovaná napríklad v Radiohead Awards v dvoch kategóriách ako objav roka a za skladbu roka. Pesničky jej robili chlapci zo skupiny King Shaolin, Dominik Štovko a Michal Nefe. Lenže ona si chce spievať a spieva s nami. Aj napríklad v Koštovke ona účinkuje s mladými ľuďmi, s takým tímom Takáčom spolu hrajú a spievajú a tak, akože super, super to robia. Ale keď jej poviem, že Bibi, že Greti, poď niekde na rozhovor, chcú ťa a tak, tak ona mi povie, že mama, toto je tvoja parketa, ja sa nechcem pretrčať. A mňa ide šlák trafiť z toho. To príde. No dúfam, lebo ona hovorí, že jej vášňou je ponáranie sa do hlbín. Momentálne podľahla čaru freedivingu, z čoho mňa teda boli srdce, ale teda zistila som, že je to oveľa bezpečnejšie, keď to vie, ako keď sa sama ponára niekde v moriach, kde s ňou nikto z nás nechce ísť, lebo to nevieme a bojíme sa a nevieme tak dýchať. No a hovorí, že ona chce byť morská biologička. Tak ja jej hovorím, že buď morská biologička, ktorá pri tom spieva. Tak to nie je tradičné poslanie a zamestnanie. Každopádne
Tvoje poslanie je jasné. Robíš tento svet lepším. Ja sa s toho veľmi, veľmi teším. Ďakujem ti za tvoj čas. Silno ti držím palce v tvojej ďalšej kariére, tak profesnej, ako aj rodinnej, ľudskej. No a budem rád, keď si niekedy spolu zaspievame, možno aj na ostrove Krk, v meste Punat. Máme plno víziev. Ja ďakujem, že si ma sem pozval. Rada sa s tebou stretávam, či už u nás v Ranných novinách, alebo aj hoci kde inde. Takže nech sa ti tiež darí a ďakujem divákom za pozornosť.